Ahojte z autička, priatelia, alebo tí, ktorí sledujete môj kanál. Vybrala som autičko trošku vyvenčiť z garáže, tým, že som bola v Prahe. No, ten stojanček mám tak nakrivo, ale to možno není ani dôležité, ako skôr to, čo chcem pozdieľať. Mi prišlo, že v tých najväčších našich strachoch je ukrytý vlastne ten potenciál, hej, že čokoľvek sa ako keby vytiahne, že to je také nepríjemné a že máme voči tomu odpor a že by sme to napríklad aj chceli, ale sú tam nejaké tlaky alebo obmedzenia, alebo nejakým spôsobom je to nepríjemné, tak práve nejak tak asi prejsť cez to a dostať sa k tomu, že vlastne je to výzva nejak prekonať, nazvem to nejak blok nejakej minulosti a vlastne keď sa vnímam ako ten presah, ako tá prítomnosť naplňujúca, ktoré je všetko, tak z toho bodu sa vlastne odrazím, z toho bodu vychádzam a ten presah, ten zdroj mi vlastne pomôže to ako keby prekonať alebo prejsť nejak cesto. Hej, že a ja som si tým prešla, že som mala takisto veľa strachov, veľa blokov. Takéto videá zdieľam len teraz, posledný možno pár mesiacov, a to mám 52 rokov, takže ono tam bude v pozadí stále nejaký pocit, že nie som dosť, že by som takto onako, ale to práve hovorí tá iluzórna osobnosť, hej. Takže to vôbec tak nemusí byť z pohľadu tej bytosti, ani z pohľadu okolia, len to tak ako keby podsúva, že v tom hodnotení, čo je dokonalé, čo je nedokonalé, čo je pekné, čo je škaredé, ako by malo čo vyzerať, ale keď sa uvoľním do toho, čo chcem pozdieľať, alebo do toho bodu, že to vnímam ako nejaký presah a ťah, nejak ťah tej duše, že takto to nejak vnímam a tá to ma vedie, nejak smeruje tá duša alebo to bytie, tak to nemôže inak dopadnúť ako dobre, ako správne vtedy a vlastne je to OK, hej, takže vnímať skôr a uvoľniť sa do toho nejakého strachu alebo obmedzovania sa, alebo utláčania sa, alebo umenšovania sa. A keď chcem niečo urobiť, tak ísť za tým, nasledovať to a dôverovať tomu byťu, tomu zdroju, že rozmýšľam, kadiaľ by som šla asi rýchlejšie, idem doľava, pardon, že vlastne OK, dôverovať tomu zdroju, tomu nasmerovaniu, že je to takto správne a že takto sa to práve deje. A ono sa to potom vlastne vyskladá a udeje vždycky najlepšie, ale nebyť v tom strachu neuviaznuť a potom si nevyčítať a potom sa to len ako keby vrství a potom je to ako keby, aspoň u mňa to bolo tak, že keď sa to dlho vrství v tom neprejavenom, tak o to je to potom ako keby ťažšie tú energetiku nejak pretlačiť tú energetiku nazbieranú v tých vrstvách, ktorá bola potlačená. Vlastne je to ako keby o to ťažšie už potom, keď sa niečo ako keby odkladá. Hej? Takže také posolstvo tohto krátkeho videjka je, že robme to, čo cítime, nedajme sa odradiť nejakým svojim vnútorným sudcom, alebo že by nás niekto odsúdil zvonku, alebo že by nemalo dopadnúť niečo dobré,
pretože to je iluzórne, to je veľmi iluzórne a neexistuje to. Neexistuje to a život alebo každá tá inkarnácia za mňa je veľmi krátka na to, aby sme sa neustále odsúvali, potláčali, negovali, umenšovali. Takže ten zdroj nám vlastne ponúka to všetko v tej prítomnosti a keď ja vychádzam z toho bodu, tak je tam vlastne všetko. A keď sa nechám viesť nejakým tým prítomným okamihom, tým bytím, tak nemôžem byť nešťastná, nemôžem byť utrápená, nemôžem byť vyčerpaná, lebo plyniem vlastne v tom prúde. V tom prúde, kadiaľ mám ísť, kadiaľ som smerovaná. Hej, takže toľko. Krásne okamihy v tom vnímaní sa, v tom prijatí, v tom dovoliť si vystúpiť z komfortnej zóny, dovoliť si sa zviditeľniť, dovoliť si sa prejaviť, povedať to, čo cítim, to aj navonok, či v práci, či niekomu, čo dlho odkladám, alebo ak mám pocit, že nejakú situáciu nezvládam, tak ísť do toho znovu a znovu v tej dôvere, že urobiť ten prvý krok a ono sa to vždy vyskladá najlepšie, ak to ide z toho bytia, z tej lásky, z tej čistoty. Tak vám prajem krásne okamihy v tom naplnení a v tom živote. Žijme naplno, neprežívajme len s láskou a tajem.